Zdravím všetkých poslucháčov Izlabs rádia, moje meno je Soňa Kolcunová a ten, kto sleduje Izlabs, vie, že Izlabs fototím sa zúčastnil veľkej ceny Levoče, kde sme si všimli aj Natáliu Poprocku. Natália súťaží v kategórii Body Fitness, kde plánuje v tejto sezóne absolvovať ešte niekoľko súťaží. Natália, ahoj. Ahojte. Natália, pokiaľ viem, venovala si sa aj atletike, a teda čomu všetkému si sa venovala pred posilňovaním? V podstate, ja som športy nikdy nejako neriešila, že by som to robila súťažne, že akože venovala sa tomu naplno. Ja som robila viacej športov, skúšala som tenis, florbal, basketbal, fakt, že veľa športov som prestriedala, ale všetko to bolo len skôr také súťaženie za školu, že vlastne to boli také krúžky, na ktorých sa ani poriadne netrénovalo. A tak som rozmýšľala, že chcela by som reprezentovať naše mesto, možno niekedy v budúcnosti aj Slovenskú republiku a dotiahnuť to čo najviac tým športom. A rozmýšľala som, že čo také by som mohla robiť vlastne u nás v meste, keďže čo sa týka športu, to nie sú veľmi nejaké dobré podmienky. Tak som rozmýšľala buď nad boxom alebo nad posilňou a nakoniec som si zvolila, takže skúsila by som toto súťaženie, akože že by som sa na to naplno venovala. Spomínala si teda, že si chcela reprezentovať tvoje mesto, tak pripomeň, odkiaľ si? Ja bývam v Žehutej, to je také malé mestečko. Takže veľa takýchto podmienok, čo sa týka viacerých vecí, tu ani nie je. A čo ťa teda priviedlo k tej myšlienke postaviť sa na pódia a ako si si hľadala trénera? Ja som vlastne mala problémy, dalo by sa povedať, ako keby z váhou, pretože aj napriek tomu, že som športovala, tak ja som celkom veľký pavkač a mala som akože vyššiu váhu. A raz som si povedala, že akože už stačí, že rada by som schudla, tak som si začala dávať pozor na stravu a začala som sa tak viacej hýbať. Doma som cvičila vlastne len také cviky, čo som pozerala na internete. A postupom času som začala sledovať na Instagrame a na vlastne na internete tieto dievčatá. A nejako som sa dopracovala k bikini fitness a body fitness a úplne mi to tak sa dalo do hlavy, že rada by som to skúsila a ja som presne taký tvrdohlavý typ, že ja keď si niečo do hlavy dám, tak si fakt za tým idem. Tak som vlastne išla do posilky. V podstate za jedným trénerom ma doviedol otcino, u ktorého on niekedy na strednej cvičil. A tam sme sa rozprávali, že chcela by som začať normálne cvičiť v posilke. Ono to bola fakt taká posilka veľkosťou úplne, ja neviem, 5x5 metrov, ani to niekde bolo pár srov. Tam mi vlastne, dal by sa povedať, že môj bývalý tréner alebo chlap, ktorý ma viedol aj minuloročným súťažiam, ma naučil niektoré cviky, vysvetlil mi techniku a tak nejako som sa dopracovala k tomu, že vlastne v roku 2018 na jar by som skúsila to súťaženie. A ja som vlastne chcela najprv bikini fitness, a potom, že by som prešla do body fitness, ale neviem, nejako som bola na seminári a bola tam vlastne Luzka Košecká a veľa ľudí mi povedalo, že skôr by ma priradilo ku nej vlastne do tej kategórie body fitness ako do bikini. Krásne si mi premostila teda na moju ďalšiu otázku. Spomínala si súťaženie na jar 2018, takže ako sa ti súťažilo minulý rok? Tak vlastne tá príprava to minulý rok, to vlastne bolo niečo také, ako si vyštartovať, že vlastne cvičila som fakt pol roka a vlastne začala som cvičiť posilka normálne minulý rok v oktobri a po pol roku som sa vlastne dostala, dalo by sa povedať, na súťažné pódia, kde som sa poriadne ani nepripravovala, vlastne aj tréning som mal úplne taký fakt, že jednoduchý, stráva ani poriadna nebola, takže tam to celkom bolo aj dosť vidno. Ja som bola na Liptovkape, kde som veľmi najlepšie neobstala a po Liptovkape som si našla trénera, ktorý je s mnou dodnes, volá sa Peťo Bela a
tak nejako sme sa nejako dohodli, že vlastne spravili by posledný týždeň na tú hnušť, čo boli majstrovstvá juniorov, a že nejako by sme to ešte dostali stihli, čo najlepšie spraviť, dal by sa povedať tú formu. A odtedy som vlastne, tam som obsadila štvrté miesto medzi juniorkami a odtedy som vlastne ostala pri tomto trénerovi až do dnes. Rozumiem. Ako sa zmenili tvoje tréningy, keďže si súťažila aj na veľkej cene Levoča, teda chystáš sa súťažiť aj ďalej túto sezónu? Ako sa zmenili tvoje tréningy v porovnaní minulá sezóna, táto sezóna? Tak tie tréningy sa zmenili oveľa, pretože vtedy som mala vlastne tréningy také, že mala som rozdelené partie, že chrbát, ramena, potom som mala biceps, triceps a osobitne nohy a to som cvičila, ja neviem, 5 dní v týždni a som potom nedela pauza. A to bolo vlastne také, že na každú jednu partiu som mala 3 cviky po 10 opakovaní, že to bolo v podstate nič. Ale teraz, ako mám tréningy, tak fakt je to vymakané. Oveľa viac makám, že to sa vôbec nedá porovnať s tým, čo som mal predtým. To, čo som mal predtým, vlastne by som mohla povedať, že to bola nejaká rozcvička popri tom, to, čo mám teraz. Ale oveľa viac ma to tu baví, ako to bolo vlastne predtým. Aká je u teba príprava, keď ju porovnáš aj s tou minulou? Pretože sme videli, že si sa zlepšila napríklad aj v posingu, takže pridala si napríklad aj toto, o čom je teda táto príprava a v čom je iná? Áno, tak vlastne minulý rok ja som poriadne nebola na diete, len som si počítala tie kalorické tabulky, čo mi vlastne môj kamarát poradil, že niečo takto by som to mala robiť. Dieta, predtým som mala, dalo by sa povedať sacharidové voľne, ale to nebolo niečo také úplné. Teraz mám vlastne to isté, ale akože tá strava je fakt vymakaná, že presne aj dodržiavané je všetko. A minulý rok som napríklad kardio nerobila vôbec, možno len posledný týždeň pred súťažou. Teraz mám normálne robím aj kardio a všetko, že snažím sa tú formu spraviť fakt čo najlepšie. A čo sa týka pozingu, tak minulý rok ja som, čo som bola na súťaži, tak ja som mala len odkúkané z YouTube videí, že ako približne by sa to malo robiť. Vlastne ani pred súťažou som nejako ten pozing netrénovala, možno párkrát som sa tomu venovala, ale teraz aj tak to nie je úplne, ale snažím sa to čo najlepšie doladiť. Snažím sa asi už mesiac alebo tak dva dozadu som sa snažila každý deň pozovať a snažili sme sa vychytať čo najviac tie muchy. Takže snažíme sa to spraviť tak, aby to bolo čo najlepšie. Ako sa ti teda páčila súťaž v Levoči? Prvé miesto a teda asi celkom príjemný štát, je tak? Štart bol veľmi príjemný a popravde ja som to nečakala vôbec. Myslela som si, že akože čakala, dúfala som, že jeden z tých pohárov bude môj, ale nečakala som, že aj až prvé miesto. Takže celkom ma to tak akože dojalo od šťastia, ale dúfam, že sa mi teraz čo najlepšie podarí teda obsadiť miesta aj v hnuši. A myslím si, že táto súťaž bola celkom dobré, akože pre mňa, že aj dopadlo aj všetko. Aké máš teda ďalej plány? Spomínala si hnušťu, ešte niečo ďalej plánuješ? Nejaké možno zahraničné? Plánujem hnušťu juniorov. Budem sa snažiť, alebo teda veľmi rada by som chcela to dostať nejako do reprezentácie, takže uvidím, či sa mi to vôbec podarí alebo nie. A ešte mám v pláne súťaž za doraz, keďže mám 17 rokov. Vlastne, čo bude doraz stará úplňa. Rozumiem. Prečo si sa rozhodla nesúťažiť v Nitre? Neviem. Rozmýšľali sme s trénerom, že ešte by som išla aj tam. Ale nakoniec som sa rozhodla tak, že zamerujem sa viac na tú hnušťu, že ešte sa budem snažiť najlepšie doľadiť tú formu, aby tá príprava bola ešte lepšia. My ti teda budeme držať prsty a teda hoci sa nevidíme v Nitre, tak sa určite vidíme v hnušti a snad sa ti teda podarí všetko to, o čom snívaš a snad u tebe budeme ešte aj ďalej počuť Izlab s tým a Bikini Fitness tým ti určite bude držať prsty. Áno, ďakujem veľmi pekne. Maj sa, ahoj.